Farnosť Ruskov patrí do dekanátu Košice, okolie Košice, juh. Tu sa nachádzame v našom farskom kostole mena Panny Márie. Tento kostol, nový, postavený bol v roku 1938. Patria aj filiálne obce do našej farnosti. Najstarší kostol našej farnosti je zasvetený svätým apoštolom Petrovi a Pavlovi. Pochádza z roku 1748, vtedy bol postavený. A potom máme dva novšie kostoly. Jeden je vo filiálke Ďurkov a potom filiálka Vyšný Čaj. Našu farnosť by som povedal, tak nazval, že je to farnosť živej viery a existujú vo farnosti aj spoločenstva. Naše ružencové bratstvo pri kostole mena Panny Márie má 4 rúže živého ruženca, z toho 3 celé a jednu necelú, neúplnú. Máme spolu 76 členov a pomocou našej nebeskej mamky sa nám podarilo prijať 8 nových členov, za čo sme vďační. Utiekame sa k našej mamke, Panny Márii, aby sme odovzdávali svoje starosti, radosti, aj trápenia, aj prosby za naše rodiny, za našu farnosť, za našich kňazov. V blízkej dobe pripravujeme stretnutie duchovnej obnovy a túžime potom, aby aj ostatní ľudia spoznali, čo obnáša vstup do našho ružencového bratstva, aby sa nebáli. V našej farnosti sme zriadili lektársky zbor. Jeho cieľom je čítanie zo Svätého písma, najmä pri nedeľných svätých omšiach a prikázaných sviatkoch. Jednotliví lektori sú vyberaní zo skúsených ľudí, starších, stredných, ale aj máme prílev mladých. Navzájom si pomáhame a s Božou pomocou sa nám to darí. Veríme, že to, čo odovzdávame našimi ústami, inšpiruje všetkých, aby aj naše rodiny vzdelávali sa v čítaní Svätého písma a nech im to slúži pre rozvoj v ďalších časoch. S ruskovskou farnosťou a ruskovským chrámom je úzko spätá história a pôsobenie rodu Forgáčovcov zo Slanského grófstva. Boli dlhé 10 ročia patronmi ruskovskej farnosti. Dôkazom toho je aj, že sú pochovaní pod sakristiou ruskovského kostola. S rodom Forgáčovcov je taktiež spojený náš pišťalový orgán, ktorý je osadený v ruskovskom kostole. Je to orgán nesmiernej hodnoty. Boli vyrobené 3 kusy. Jeden kúpil gróf Štefan Forgáč, ktorý ho umiestnil v kaštieli v Slanci. Ľudia, ktorí poznali tento orgán, ho rozobrali a previesli do ruskovského kostola. V 60. rokoch vtedajší pán farár Štefan Harčar ho nechal rekonštruovať a 14. mája 1967 bol slavnostne vysvetený. S deťmi tejto farnosti som začala pracovať tak akosi spontánne, keď ma rodičia prvoprijímajúcich detí oslovili, aby som im pomohla pripraviť program. Momentálne sa stretávame asi 10. rok na fare s deťmi. Po stretnutiach máme detskú svätú omšu. Momentálne mi asi 4 roky pomáha s touto prípravou moja kamarátka Zuzka Filová. Už druhý rok chceme pripraviť noc na fare, kde spoločne sa aj hráme, spievame a keďže je to aj pôstne obdobie, tak zvykneme sa pomodliť spolu aj krížovú cestu. Na konci prázdnin zvyčajne robíme Deň radosti, kde spoločne hrámi, aktivitami a takou zábavou a rozprávaním sa o Bohu zakončíme letné prázdniny. A ja dúfam, že títo naši mladí budú v tom pokračovať raz a preberú po nás túto štafetu. Folklórna spevacká skupina Olšava v našej obci vznikla v roku 2004.
Neskôr od roku 2007 sme začali vystupovať so svojimi scenickými zvykoslovnými pásmami, ako sú napríklad dožinky, fašengy, ruskovská svadzba od Katariny po Bože narodzenie a iné, v ktorých sme predstavili tradície a zvyky našich predkov v Abovskom regióne. Naša spevacká skupina sa prezentuje momentálne v televízii so svojimi videoklipmi. Nahrali sme 2 CD nosiče. Keďže náš chrám je zasvetený menu Panny Márie, snažíme sa svojim vystúpením a marianskými spevmi vzdať úctu a poklonu našej presvätej Panne Márii. Ďakujeme pracovníkom televízie Lux za všetky prenosy a inšpirácie, ktoré nám prostredníctvom tejto katolíckej televízie dávajú aj do našich domácností. Pán Boh zaplať. Naozaj z úprimného kňazského srdca vašej televízii chcem popriať, aby sa naozaj darilo. Cez vašu televíziu ja osobne tak cítim taký dotyk s Bohom.